Myslíte, že aj dôchodcovia môžu využívať moderné technológie v oblasti energetiky? Lebo počula som napríklad taký príklad dôchodcov, ktorí si vytiahli na dôchodku peniaze z vankúša, investovali do fotovoltaiky a ušetrili 40% na energiách ročne. Určite áno, toto je práve skvelý príklad toho, kedy dôchodcovia vedia byť dlho pred svojimi deťmi, ako keby. Pretože tieto riešenia vedia urobiť jednak s tým, že sa poradia so svojim okolím alebo so svojimi deťmi, alebo sa s dôverou obrátia na svojho dodávateľa energií, ktorý poskytuje energetické poradenstvo. To znamená, že ak poviete, ako máte nehnuteľnosť, tak tá energetická spoločnosť vám dokáže povedať, aké opatrenia by ste mohli urobiť v svojej nehnuteľnosti, aby ste vedeli čo najefektívnejšie využívať technológie. Viem, že existujú smart home technológie, ktoré umožňujú ovládať domácnosť na diaľku cez mobilný telefón, či už ide o termoreguláciu alebo kamerový systém. Môžu to využívať aj deti, ktorí majú starých rodičov a chcú na nich viac, dajme tomu, že dohliadať, aby sa im nič nestalo, prípadne im chcú regulovať práve tieto energie? Určite áno, pretože technológia pre smart home sa dá stiahnuť ako aplikácia do mobilu. To znamená, že odkiaľkoľvek na Slovensku alebo na svete sa viete spojiť so svojou nehnuteľnosťou, viete sa pozrieť, čo sa deje u vás doma, tak povediac na dvore, lebo sa spájate povedzme s kamerovou technológiou. Viete si v správnom čase zapnúť kúrenie alebo chladenie. Týmto sa dá dokonca ušetriť až 30% nákladov, samozrejme za určitých podmienok a tak ďalej. Čiže je to naozaj veľmi jednoduché. Smart home technológie vlastne majú efektívne využívať vaše energie v domácnosti, čím sa dá naozaj ušetriť veľmi veľké množstvo finančných prostriedkov. Treba sa poradiť s dodávateľom, ktorý poskytuje energetické poradenstvo. Čiže keď som tomu dobre rozumela, tak smart technológiami vieme ušetriť až 1/3 výdavkov domácnosti na energie ročne. Presne tak. A ja sa vrátim ako keby ešte o trošičku späť v tejto svojej odpovedi. A veľmi veľké množstvo výdavkov a energie viete ušetriť, napríklad aj tým, že máte pravidelne čistený komín, že máte pravidelne servisovaný napríklad plynový kotol alebo iný systém kotlový, ktorý máte v svojej nehnuteľnosti. Pretože tak ako v prípade zdravia, tak aj v prípade spotrebičov a energií platí, že prevencia je lepšia a účinnejšia. To znamená, že teraz je jeseň, takže by som veľmi odporúčila dať si do poriadku pred zimnou sezónou a pred vykurovaním svoje spotrebiče, svoje kotly, pretože náklady na vykurovanie napríklad tvoria až 70% celkového účtu domácnosti, takže teraz je na to ten najhodnejší čas. Priznám sa, že od času, kedy mi za energiu na chalupe prišiel veľký účet, tak mám trošku strach zo zálohových platieb. Ako si ich mám správne nastaviť? V prvom rade sa treba skontaktovať so svojím dodávateľom a treba mu povedať, akú nehnuteľnosť vykurujete alebo energiu spotrebujete v tej nehnuteľnosti. Pokiaľ samozrejme v priebehu roka vy máte nejak nastavené preddávkové platby a urobíte nejaký zásah na dome, povedzme, vymeníte si okná za plastové, alebo si zateplíte strechu, alebo, čo je veľmi veľkým žrutom energie, postavíte bazén, tak v tej chvíli treba kontaktovať svojho dodávateľa, treba mu povedať, že čo som v dome urobila, aké opravy, čo mi tam pribudlo a na základe toho vám vie dodávateľ potom zoptimalizovať a navrhnúť lepšiu výšku preddavku, taká, ktorá sa hodí viac na vašu spotrebu a tým pádom nebudete taká prekvapená pri vyúčtovaní. Čiže keď to mám zrekapitulovať, tak v podstate zmena výšky zálohovej platby môže nastať vtedy, keď som si dala do domu, ja neviem, klimatizáciu, keď som si zateplila, keď som si postavila bazén, kedy ešte? Časť Slovenska vykuruje aj staršie rodinné domy, to znamená, ktoré sú obývané najmä dôchodcami, zvykne vymieňať gamatky napríklad za iný spôsob kúrenia. Vtedy, keď prechádzate na plyn alebo na elektrinu, tak aj to vám vie urobiť rozdiel v zálohovej platbe. A potom sme samozrejme hovorili aj o tom, že treba robiť servis a priebežnú údržbu, čím predlžujete životnosť svojich spotrebičov, ale už len výmenou kotla, povedzme 20-ročného, ktorý už není taký energeticky efektívny za nový, tak aj tam viete ušetriť povedzme až 1/3 svojich nákladov za energie. No a keď som vymenila ten kotol, tak viem si požiadať o zníženie tých preddávkov ešte počas roka?
Jednoznačne áno. Každú takúto vec treba konzultovať so svojím dodávateľom a ten vám nielen, že môže upraviť faktúru smerom k nižšej zálohe, ale samozrejme, keď vidí, že ste zákazník, ktorý sa zaoberá týmito vecami, tak vám vie odporučiť ešte možno aj nejaké ďalšie energetické opatrenia, čím dosiahnete efektívnejšie nakladanie s energiami a teda ešte viacej viete ušetriť na svojej energii. Niekedy nás tí dodávatelia upozorňujú aj na zmenu tarify. Ja sa priznám, že sa v tom vôbec nevyznám, keď mi príde tá dlhá faktúra za energie, tak naozaj vyznať sa v tom, ktorú tarifu si ešte zvoliť, je pre mňa príliš komplikované. Áno, to tiež by som odporúčala nechať na dodávateľa, ktorému keď poviete, akú nehnuteľnosť vykurujete, či tam zohrievate zároveň aj vodu, alebo to máte zabezpečené iným spôsobom, tak podľa vašej spotreby vás zaradí do nejakej tarify. To by som naozaj nechala na zváženie toho dodávateľa, ktorý vám to nastaví čo najoptimálnejšie. Nemal by to človek robiť sám, lebo vtedy môže dôjsť práve k nežiaducim prekvapeniam na konečnej fakturácii. Každý správny dodávateľ vám ale pošle pri vyúčtovacej faktúre vlastne aj priebeh vašej spotreby. A je aj výhodné možno zvážiť mať dve energie pod jednou strechou u svojho dodávateľa, lebo aj týmto spôsobom sa môžete dostať k omnoho lepšej cene.